Vážení spoluobčania, vzácni a milí naši hostia. Dovolte mi pozdraviť vás všetkých v tento významný deň, kedy si pripomíname 935. výročie prvej písomnej zmienky o našej obci. Stretávame sa tu v Pukanci, v mestečku s bohatou históriou a stále živými tradíciami, aby sme sa so svojimi myšlienkami, spomienkami, ale i hudbou a spevom vrátili o niekoľko rokov, ba i storočí späť, aby sme posunuli hodiny času a priblížili si dôležité historické momenty. Dejiny Pukanca ako niekdajšieho slobodného kráľovského mesta sa vytvárali rozdielne od dejín okolitých podánskych obcí. Prvý písomný dokument o existencii Pukanca je v zakladacej listine Hronsko-Beňadického opáctva z roku 1075, kde sa opisujú hranice tohto majetku na oboch stranách Hrona. Spomína sa osada Baka, základom osídlenia Pukanca a jeho vzniku ako banickej osady boli zlatostriebronosné žily, ktoré sa nachádzali v sopečných horninách. O väčšom osídlení sa dá hovoriť až v časoch, keď sa začala zlatá a strieborná ruda dolovať. Kráľ Karol Róbert udelil v 14. storočí banskej osade mestské výsady. Slovenské obyvateľstvo postupne doplňali nemeckí kolonisti, ktorí mali skúsenosti s ťažbou v baniach. Pukanské strieborné bane sa stali súčasťou kráľovského majetku, mesto sa zaradilo do zväzku stredoslovenských banských miest a vďaka polohe sa stalo bránou k ním. Postupne sa rozvíjalo, nadobúdalo dôležitosť a stalo sa jedným z najvýznamnejších miest v Uhorsku. Na rozvoj remesla vplývali vojnové udalosti, odohrávajúce sa v krajine. Nemalý strategický význam nadobudol Pukanec hlavne v časoch tureckých pádov, ktoré si vynútili opevnenie mesta hradbami. Turci sa pokúšali niekoľkokrát Pukanec dobiť, čo sa im nakoniec podarilo v roku 1640. V 17. storočí baníctvo začalo upadať a začali sa rozvíjať remeslá. Najväčším prínosom sa stali hrnčiari, ktorí Pukancu priniesli po baníctve najväčšiu slávu. V roku 1975 bola pri príležitosti 900. výročia prvej písomnej zmienky vydaná pamätnica, prvá monografia Pukanca. Táto kniha komplexne vykreslila všetky oblasti histórie a súčasnosti nášho rodiska. Prirodzene bola poznačená dobou vzniku, preto sa obecné zastupiteľstvo rozhodlo vydať novú knihu, ktorá podáva obraz o výnimočnosti a čare nášho rodiska. Kniha tou pukanskou bránou chce predstaviť expresívnu atmosféru pocitnianského kraja. Vítam medzi nami autora fotografií Milana Hlvošku. Autora sprievodného slova a básni Andreja Chudobu. Profesora akademického architekta Jána Mila Bahnu ako koordinátora obsahovej a obrazovej časti, ako aj zástupkyňu vydavateľstva Lúč, pani Barbaru Neumannovú, ktoré vydavateľstvo knihu vydalo. Vážení prítomní, aj keď už Pukanská brána neexistuje, vojdite dnes pomyselnou bránou cez túto novú knihu do Pukanca. Prosím pani doktorku Vidrovú o navodenie slávnostnej atmosféry básňou Belasé sitno od Andreja Chudobu. Drost spieva, spieva dobré ráno vo sviežom povetku. Duch Boží krúži nad mojim Kanaánom a perla rosy senga na venku. A vôňa rosy, vôňa chleba. To je to, čo ma dojíma, až srdce bolí ma. A ružu prikladám si k nemu tak, ako lekár stetoskop.
aby som cítil, že mi ešte bije vo farbách lásky, vo farbách poézie. Pre tú, čo lúbil som ju až po hrob. Aj pre ňu toto je môj Kanaán. Toto je moja zasľúbená zem. Po veniec lásky som navždy prišiel sem. A som si istý, že tí, čo raz do jej kruhov vkročia, prekročia Rubikon a v jej končinách sa stratia. V tej krajine je charizma tisícročia, génius sitna a jarných nocí. A kto raz do jeho kruhov vkročí, ten ocitne sa v zlatom zajatí. Aj keby sa chcel naspäť vrátiť, už nikdy viac sa nevráti. Doktor Theodor Schwarz, ktorý má tiež pukanské korene, naspieval v roku 1983 pieseň Tá pukanská brána pekná maľovaná. Vďaka tomu sa táto pieseň zachovala Rídzo pukanská a dnes vám ju zaspievajú členovia folklórnej skupiny Vajrab. Života patrí krst. V tejto chvíli srdečne vítam nášho spisovateľa Ivana Kadlečíka a spolu s ním vítam jeho manželku, pani Ivu Kadlečíkovú. Ktorá redigovala monografiu Pukanca v roku 1975 vo vydavateľstve Osveta v Martine. Prosím pána Ivana Kadlečíka o pokrstenie knihy. Keďže sláva Pukanca a jeho rozvoj stredoveku boli založené na ťažbe zlata a striebra, knihu pokrstí zlatým prachom. Dámy a páni, dostalo sa mi tejto cti, vrchnosti, že môžem pokrstiť takú vzácnu knižku, aj keď to slovo krstiť mi celkom nesedí, ale berme to symbolicky, lebo potom by som musel prípadne knihu aj konfirmovať, aj firmovať a pochovávať, tak to som nepovedal. Skôr by som povedal tak, že tej knihe prajem veľa zdravia, veľa života a hovorím to ako pukanský rodák, aj keď som ako si v čase svojho narodenia si odskočil, takže nebol som náhodou tu, ale inak som skoro stále tu. A je to moje rodisko, takže sa nečudujem, ale trochu sa čudujem, že ma do tej knižky vôbec dali.
V tej knižke na cestu, teda milá knižka, pokrstená tým zlatom, ak je práve, už som si odsypal pre istotu. Milá knižka, predávaj sa, to by nestačilo, treba ju čítať. Ani to by nestačilo, ale treba tú knižku prijať vnútorne nejako do svojho krvného obehu, aby sme vedeli, čo sme, odkiaľ sme, aká je naša minulosť, čo všetko prežili naši predkovia a kde žijeme. A inak sa tomu hovorí, aby sme nestratili svoju identitu, svoju totožnosť, aby sme ostali sami sebou, lebo inak je s nami. Amen. Amen. Thank you.
vážení spoluobčania a návštevníci našej obce. Knihu Tou kukanskou bránou si budete môcť zakúpiť počas celého dňa konania trhov v obradnej sieni obecného úradu pri výstave obrazov. Môžete si ju zakúpiť ešte aj v stánku poštovej novinovej služby na námestí a teraz po skončení krstu tu v parku hneď neďaleko tribúny. Čo dodať k tomuto záveru a zaželať skutočne tej knihe? Zaželať jej to, aby si našla miesto vo vašich knižniciach, aby sa dostala ďaleko do sveta, aby o tom Kukanci vedeli nielen naši rodáci, ale aj mnohí ďalší spoluobčania. Je mi cťou, že do tejto knihy prispel svojimi básňami a prológom náš spisovateľ Andrej Chudoba a že ju mohol krstiť náš druhý spisovateľ pán Ivan Kadlečík. Lebo keď si to tak zoberiete, Kukanec na počet obyvateľov má dvoch spisovateľov, čo je viac, ako keď porovnávame počet obyvateľov v Bratislave. Ďakujem pekne našim spisovateľom a všetkým, ktorí sa pričinili k tej knihe, aby dostala takú podobu, ako má. Teším sa, že ju budete ďalej propagovať a šíriť do celého Slovenska ďalej. Ďakujem ešte raz všetkým, ktorí sa podierali akýmkoľvek spôsobom na vydaní tejto knihy, aby uzrela svetlo sveta. Podali mi do ruky mikrofon, to je jasná výzva, že mám dačo povedať. Priznám sa vám, vážené dámy a páni, milí spoluobčania, drahí rodáci, pri tejto 30 stupňovej horúčave často sa vymýšľajú nejaké duchaplnosti a nejaké veci, ktoré by vás mohli zaujať. Ja môžem len zopakovať, že som túto knihu robil písať srdcom. Ja nie som, ako sa tu už to si priznal, rodený Kukančan, ale mal som, ťažko to hovoriť bez dojatia, výbornú manželku z Vlasých hradov a značnej časti patrí táto kniha v svojej podstate aj jej. A samozrejme všetkým vám, osobne tým, ktorí ste sem prišli v tejto umornej horúčave a v tieni agátov, pardon, v tieni, ja si mýlim botaniku, v tieni týchto krásnych starých stromov som vás mohol pozdraviť. Samozrejme ďakujem aj našim krstiteľom, Milan, vlastne Ivan to, ja si vpletiem Milanom, Ivanom. Ivan to povedal veľmi pekne, že to, ten termín krst, ako si sa nehodí v takéto chvíli, ale my to uvádzame ako úvod, alebo uvádzanie knihy do života, takže takto, ako si sa my ja neopravujeme. No, a čo som aj Ivanovi osobne tu poznačil a vyzvihol, páčil sa mi ten jeho záver. Upozornil nás na to, že my sme sa tou našou históriou, tou našou minulosťou, tou našou nielen slávou, ale aj takými menej slavnými historickými faktami nášho krásneho mesta mali zaoberať. Takže ja len to zopakujem naozaj. Ak budeme strácať intenzitu pôdu pod nohami, potom už nám ako kolektív naozaj bude ameň, ktorého sa nechceme dožiť. Hoci tento ameň tejto krásnej slávnosti nám napokon po tejto horúčave aj dobre padne. Priznám sa vám. Ďakujem. Ja by som sa chcel poďakovať, ja mám dneska meniny, takže je to pre mňa dvojitý sviatok. A ja tú knihu darujem mojej mame, ktorá pred 7 rokmi vlastne zomrela tiež na moje meniny. To je taká zhoda okolností. Ďakujem. Ja sa hádam postavím, aby ste ma lepšie videli. Ja by som chcel upriamiť moju pozornosť, moje slova na Andreja Chudobu. Je to už 47 rokov, čo sme nadviazali priateľstvo
teda v roku 1963. Od tohoto roku sme priatelia a v roku 1980 sme začali spolupracovať na takýchto publikáciách. Spolu, ako spoluautori, toto je v poradí naša už štvrtá knižka, keď rátame, že Odtekov a vietor veje vyšlo dvakrát. Takže naše priateľstvo vošlo do plodnej spolupráce a ja by som chcel za túto spoluprácu pánu Chudobovi z celého srdca poďakovať, že nám to takto dobre klape. A ešte malú poznámku na záver. V minulom roku náš fotoklub, ktorého som členom, oslavoval 50. výročie vzniku. Keď sme organizovali túto oslavu, tak som stretol jedného nášho bývalého fotografa, dnes už pred dôchodkom, ktorý sa mi posťažoval, že fotografoval, keď chodil s dievčaťom a s týmto dievčaťom chodil na naše akcie, keď sa s ňou oženil, robil si fotografie v kúpeľni a ona to s ním nevydržala. Tak prestal fotografovať. Ja som začal fotografovať v roku 1960 a za to, že dodnes fotografujem, chcem poďakovať mojej manželke, že to so mnou vydržala. Jej patrí táto moja kytica. Vážení návštevníci, rodáci, občania, kniha je uvedená do života. Zostáva ozaj len dúfať, že sa vám bude páčiť. Pripomenuli sme si aj históriu, pripomenuli sme si dnes 935. výročie prvej písomnej zmienky. Prajem vám ešte príjemný pobyt na pukanských remeselníckych trhoch a ďalšie sprievodné podujatia, ktoré vás v tomto parku ešte čakajú. Hlavne večerný program bude venovaný tiež výročiu obce, kedy budete môcť vidieť a pozrieť si vystúpenie Pozdravy z Hontu, kde vystúpi naša bazalička Vajrap a hostujúce súbory Dobrona a súbor Krtíšan. Zajtra popoludní vás čaká v rámci oddychovej nedele vystúpenie skupiny Lojzo. Prajem vám všetkým ešte príjemný pobyt na pukanských remeselníckych trhoch.